Slava knihu, ktorý už má majstrovský titul z majstrovstiev Slovenskej republiky z časov jednotlivcov. Zo 42 Tomáš Persson, 43 Juraj Michalička, 44 Pavol Hartiník a 40 na štart Tomáš Kapajčík, železiarny šport Aktuál Bolan Jakub Kleveta, 4 Michal Kučera, 5 David Lačnúvka, 6 Jiří Forman. 5 sekúnd. Bolo odstartované. Dámy páni, spoločné majstrovstvá Slovenskej republiky, majstrovstvá Českej republiky boli odstartované a nám ostala uvedené toho svojho. Za sebou pretekári a o malú chvíľu budeme poznať víťaza spoločných majstrovstiev republiky so štartovným číslom 2. Výborne, Oši! Krása! Michal Práza. Adrian Foltán 50 metrov do cieľa na striebornej pozícii so štartovým číslom 35 z týmu MC so štartovým číslom 80 Jakub Šikava a ďalší tretí. Majster Slovenska Juraj Michalička. Dres majstra Slovenskej republiky obletie prezident Slovenskej republiky Juraj Michalička a vylečieca Tomáš Persson. Hlava víťazov. Vlastne chalani z Mapeju, hlavne Jakubo Truba, trošku zrýchlil tempo v kopci. Podarilo sa nám vlastne ujsť, naša 10-členná skupina, držali sme si tempo, aby nás nedošli, ušli sme im a tak sme si to držali až do cieľa. Kristián Zimany chcel nás tiež dojsť, ale už mu nevydal. Tak v začiatku preteku sa cítil veľmi super, ako aj po celý pretek. Šlo s nami parádne, trať bola trošku taká kopcovitá, čo mi trošku aj vyhovovalo, lebo tie kopce neboli až také strmé. Vlastne v poslednom kole, keď sme šli, sa nechal uzavrieť v kopci po cieli, čo vlastne bola nevýhoda pre mňa, pretože chalani z Mapeju a aj zo Žiliny Juro Michalička mi ušli. V kopci to bola diera 20 metrová a dole kopcom to už bola diera 200 metrová, čo sa mi vlastne nepodarilo dobehnúť. Snažil som to stiahovať. Stiahoval som to až do záverečného kopca, kde som to už nestiahol, došli mi sily, úplne mi ušli. Došla si ma vlastne skupinka za mňou, s tými som sa to ešte snažil dotiahnuť, nevyšlo. Prišiel som do cieľa na druhom mieste, čo ma veľmi teší a teším sa na majstrovstvo Európy v Estonsku. Tak aktuálne sa dostávam naspäť do formy, keďže som bol alergik a teraz počas vlastne tých pelov boli najväčšie, tak sa mi nejazdilo dobre. Že dostávam naspäť do formy, takže by som sa aj cítil tak na nejaké to lepšie umiestnenie. Tak zo začiatku to išlo vlastne všetko pohromade. Boli tam nejaké pokusy o tie úniky, ale vždy sa to zlikvidovalo na tej rovine, čo vlastne od Boriny po Stražov. A až potom vlastne bolo viac nástupov za sebou. To vlastne spôsobilo to, že boli viac unavení tí pretekári a zostali tam iba tí, čo tam mali zostať, tak sa to rozdelilo a vlastne bola nejaká, myslím, 10-členná skupina. Tam som bol ja a Foltán zo Slovákov a ostatní boli Česi.
A vlastne to posledné kolo sa to roztrhalo a som tam zostal iba ja s 3 Čechmi. A takto to vlastne došlo až do cieľa. A potom boli ďalšie skupiny. No a my sme vlastne dostali pokyny, aby sme to hneď kontrolovali od začiatku, aby tam bol vždy niekto z našich v tom úniku, čo sa vlastne aj väčšinou podarilo. A vlastne som rád, ako to dopadlo. Tak to dopadlo. No. No, bola to motivácia určite, pretože poznám to veľa ľudí, veľa aj čo tu spolužiaci a tak zo školy pozbudzovali. Takže bolo to samozrejme aj o to ťažšie, pretože bola to nejaká zodpovednosť, ale nakoniec som rád, ako to vyšlo a mám to tu vlastne najazdené, bývam tuto 100 metrov od tej trate, takže som tu skoro každý deň na tej trati. No. Áno, ja sa tam určite teším a budem sa snažiť spraviť čo najlepší výsledok, čo bude v mojich silách. Viem, že tam vlastne budú najlepší borci z celej Európy, takže toto vlastne lepšie, ak sa mi tam podarí niečo zájsť.